Takže čaute dámy a páni, nového videa ideme si zahrať FIFA Mobile Euro 2024 si idem zahrať za koho ako za Slovensku, samozrejme. Inak, aká je podľa vás predpovedaná zápas Slovensko-Anglicko? Podľa mňa vyhráme 1-0, jak nad Belgičanmi. Jak si myslíte, že to dopadne? Píšte do komentu. Strašne pomaly ma to načítava. Dáme pani, dneska som si asi zlomil nos. Som hral futbal a dostal som kolenom do nosu a počul som, jak mi tam niečo extrémne puklo. Takže... Boli to strašne. Tak ja som jak Bape, veď Bape má zlomený nos, ja si mám zlomený nos, lebo to boli jak svinia, zakrvavil som asi 4 servítky. Keď mi tekla krv z nosa, no pred 5 minútami to prestalo, hoďku to trvalo, dokedy sme zastavili krvácanie. Strašné to bolo. Načítam ma tu už, počkaj. Načítam ma. O 2 stránky budem mať načítané. Dobre ľudia, máme to načítané. Ešte tam budeme mať milión balíkov zase. Jasné. Okay. 600 gemov sú. Nechcem. Takže kúpu Ameriku si môžeme zahrať na budúce. Teraz si dáme Euro 2024. Ja tu mám za Portugalsko zahraté a to nevadí. Tak. Takže... Tuto si dáme semi-pro a dáme si... nie. Dáme si AMA Beginner. Kvôli tomu, že za Slovensko to vyhrať najľahšie. A ideme. Jahuhu. Boli ten nos. Ideme na to. Brankár beží. Franc, Boženík. Ide. Nastrelá gól. Boženík dáva gól v 5. minúte. Keby som to dal o chvíľku potom, tak by to bolo jak s Belgičanom. V 8. minúte sme dali gól proti Belgičanom. Slovensko-belgický zápas a udržali sme to, ale oni dali 2 góly, ale neuznali im ich, pretože jeden bol offside a druhý dali rukou. A gól! Kucka, hlavička k tyčke. Teraz ide, nemá loptu.
Duda. Na Boženíka. Boženík, skill. Schránc šprintuje. Schránc. Ešte to nahrává. Kucka strela gól! Kucka dával druhý gól zápasu. Pekný Winkel. Ešte raz si to pozrieme. Schránc na Kucku a Kucka gól. Slovensko, Belgicko 3-0. Dám si takú jemnú výzvu. Aby aj Dubravka si to užil. Takže musíme dať gól s pánom Dubravkom. Hop. Točím video, počkaj. Hop. A Dubravka. Gól! Jaký pekný gól. Chvíľku počkaj. Nevšimajte si, ale hráme. Dali sme gól z Dubravku. Dúfam, že to bolo na kamere vidno. Jak som to zrovna vtedy no tak ja sa akože prizabijem. Lebo tu bola taká pekná točená. Ideme ešte jeden. A to musíme dať, že ideme. A ideme skybovať. Wop. Dubravka, šprint, Dubravka. Je dopredu, Dubravka, ešte sika. Dubravka ešte naznačí. Pekne Dubravka. A Dubravková strela a není z toho gól. Bránkár by to mohol vykopnúť tam dopredu. Ale je poločas. Ale jak poznáme Lukaku a ono v zápas Slovensko-Belgicko netrafil tak veľa šancí, že to by podľa mňa ani netrafil prázdnu bránu Lukaku. Dubravka má také spracovania. Dubravka, pekné posunutie, ideš, Dubravka, je pekné solo, Dubravka, ide dopredu, Dubravka, strela a nie je to gola, Boženík Doražka, negrava, Boženík nedal do prázdnej, do poloprázdnej. To jak? Vypovedz. Jak? Haraslin na Boženíka. Boženík na Šanze. Šanz to skúsa ďalky. To bolo pekné. Škoda, že to netrafil. Toto keby trafil, tak akože... To by som full Hansko na Benesa. Benes. Okolo De Bruyneho na Haraslina na Boženíka. Boženík ešte posúva na Kucku a Kucka strela a nie z toho gól. To je veľká škoda pre Slovensko, keď vyhráva 4-0. Ale to nemajú šancu už dorovnať. Do Bodka má lúbku, do Bodka prihráva na Benesa. Benes okolo Belgičaných frážu na Boženíka. Boženík toto ešte prihráva na Benesa a Benes nedáva. Lobotka, Doražka, gól! Gól, Lobotka! Malý trpaslík dáva gól. Lobotka dáva gól. A čo netrafil. A pekne im chytal brankára. Gól. Slovensko vyhráva 5-0. Boženík ide. Boženík to skúša z taký ďalky. Wow, priamo na brankára. To keby bolo gól, tak to je taký gól, že by som normálne Jak to Lobotka do hlavičkovala, mi povedz. Ježiš, kam som to nahral. Mám, on to zobral. On to chytil, ježišmarja. A power shota, Kucka, ježi, na Šanza presne. Toto už nemajú Belgičania šancu dorovnať. Toto už nemusím hrať. Slovensko vyhráva prvý zápas 5-0. To sú dobré 3 body do tabulky. Slovensko počítam, že bude prvé, ide proti Ukrajine.
Ukrajina v realite rozhodla 2-1. Zdali prvý gol, som si hovoril, že to sa bude viesť teraz. Ukrajina je slabá. No a potom som povedal, že ešte najlepšie, Ukrajinci sú kriví a bum, na to padol prvý gol Ukrajinci. Sice vypadli, a to nevadí, dajú tu ďalšie euro. Bože, nikto schránc, Lobotka, Kľúčka a Haraslina. Haraslín beží dopredu. Haraslín centruje. Boženík skoro dal peknú hlavičku. Ale teraz Kucka a neberú Škriňar má loptu. Že by dal Dubravka víťazný gól. Skúsime s pánom Dubravkom. Víťazný gól. Ide Dubravka. Ježiš, nie. Dobre, Dubravka má ešte. Dubravka. Už strieľa a nie je to gól. Lunin to chytá, ty Elko z Realu Madrid. V Realu nechytíš nič a teraz chytíš všetko, že? Ideš brankár, bereš mu to brankár proste. Jak toto netrafím, tak je to najväčšie Elko sveta. Pekne Favro to zachránil. Jau! Jau. Dobre, Duda a Haraslina Lobotka na Dubravka šprintuje dopredu. Dubravka, beží Dubravka. Sprinting. Ty vole, Dubravka môže ísť takto sám. No okej. Dubravka to strieľa, nie je to gola. Boženík, dáva gól! Boženík dáva gól. Pekne, Boženík. To mohli byť aj nožnice, škoda. Keby dal nožnice víťazný gól. Oni mi 100% ale že gól nedajú. Neváčky, center na Dubravku. Ide Dubravka, jak si počkej tohto. No, Dubravka mala takú šancu. Ešte tam prekľúčkovala do gól. Dubravka je pravák, takže aby sme mali sa akože cez ľavú stranu. Bude si chodila cez ľavú stranu, nech dáva pekné vinkle. A Dubravka. Ty vole, teda Dubravka má spracovanie jak ja. Dubravka. Že by to sám skúsil? Brvno! A ešte Kucka doráža a dáva gól. Slovenská Ukrajina 2-0. Fú, Dubravka skoro dal gól, ale dal za na Kucku a Kucka má nejakú plešku. To mi ani nehovorí, že Kucka má plešku. No poďme. Bum! Pekne Boženík, ale nezobral mu to. Ale Dubravka ide. Dubravka prosím musí dať tento zápas gól. Ti hovorím, že tento zápas Dubravka dá gól. Nech tam má 2 zápasy, 2 góly. V každom zápase musí dať gól Dubravka, ti hovorím. V každom zápase. Nech aj okej. Dubravka. Strelu sa musím ukázať. Lobotka. Vlastný gól Winkel. Lobotka dáš moc veľký center. Ježiš, no Lobotka. To by som sa aj čudoval, keby to bol druhý gól.
Jak to môže urobiť Lobotka, mi povedz. Dobre, Dubravka ide. Dubravka mu to musí dorovnať. Dubravka to tam musí zasadiť. Lebo akože to, čo urobil Lobotka, jak to, že si nespracovalo mu Dubravka, to akože je zázrak. Dubravka, no tak ale, Dubro. Čo? Pani Sametka je v obrovskej šanci, ale teraz Dovbík. Kam on tam nedojde, to mi ani nehovor. Aha, že šmiknem. Nie, Dovbík nedá. Nedá to ešte. Nedá to už. Dobre. Slovensko vyhráva 2-1, dali odvetu, takú istú, jak práve Ukrajina. Teraz sa to otočilo. Proti Rumunsku. Toto si necháme na ďalšie video. Tak rád som hral, dal som góly a čaute.